Takže čau, ja sa práve nachádzam v skateparku v Bratislave, konkrétne v Karlovej Vsi. Je to pár minút vlastne od stanice, keď pôjdete električkou. Som tu len malú chvíľku a už musím povedať, že ma ten skatepark extrémne baví. Je síce malý, tou rozlohou není ten skatepark veľký, ale myslím si, že keby do budúcna bolo takýchto parkov v Bratislave aspoň 10, tak by sme sa aspoň trošku priblížili tej Prahe susednej. Je to vlastne takto docela, akože aj pri ceste je to také docela príjemné, že sa človek cíti, ak v meste, není to úplne od ruky. A hlavne sú tu teda prvky, ktoré sú bežne není v parku, napríklad ten oblý zahnutý riel, ktorý je vlastne napojený na taký mini rádius, to ma strašne baví a celkovo ako je to veľmi dobré. Aj tuto vlastne, že tá bednička je takto napojená na takúto zábavnú vec, neviem jak to pomenovať. Všade sú vlastne rieliky, takže verím, že hlavne pre skaterov budú tieto veci extrémne zábavné, lebo tam vlastne nemusíš ani vyskakovať. A extrémne ma hlavne baví táto spina, alebo jak to povedať, proste okrúhla. Asi to tak dá povedať. A keby vás po nejakom čase prestalo baviť jazdiť, tak mne tu vedlo aj workout, takže človek sa tu naozaj zabaví. Vlastne tam vzadu pozerám, že je aj nejaký pingpongový stôl a tak, takže ako veľmi príjemné miesto. Pozorme, ja sa idem teraz trošku rozcvičiť, je to už nejaká doba, čo som nenatáčal na YouTube, takže aj niečo pojazdiť. Ja som vlastne teraz v škole, ale mám 2 hodiny pauzu, takže teraz som dopísal skúšku mimochodom, potom ma navedie, ako to dopadlo. Just keeping to myself. Eating quarter pounders is my game. You can call me Doug, but don't annoy me. Always be in the middle of all that trouble again. When just about to eat my 19 quarter pounder, this crazy guy on roller skates kicked up a fuss. He started fooling with his voice, and we all ended in a mess, fighting with someone who bothered us. Round, round, running round. Round, round, running round. No dobre, to je na dneska všetko. Ja idem zase do školy naspäť. Strašne ma ten skatepark bavil, je úplne super. Nie je to samozrejme na celý deň, ale keby ste boli v Bratislave, tak teraz sa vlastne stáva aj nový skatepark pod mostom SMP. Bol som na tam včera pozrieť a vypadá to veľmi dobre. Takže keď bude hotový, tak určite sa zastavím aj tam.